chlapci, takto 2 roky dozadu. Som na oslavu medzinárodného dňa hajzlov natočil fajnovúčke hry, ktoré ti môžu krásne sprevázať tvoje stranie. Teraz po 2 rokoch tu je medzinárodný deň toaliet znova a ja vám tu prinášam parádne hry, ktoré ti môžu krátiť čas, kým si ma vyjde tá zloba z čreva. Zdravíte, Ivko, pri ďalších záchodových topovicách začneme Toilet Treasures. Túto hru nepoznám, proste neviem, o čo tam ide, ale skúsne poďukať. Máš tam kajecky tento zvon? Tento pohyb vyzerá veľmi divne s tou tyčkou. Poznáš to proste, vyzeráš 10 metrové hovno a potrebuješ to proste tam, áno, pomôcť tomu, jak sa ríka, pomôžeš tomu a bum, máš tam snehovú gulu, to dáva zmysel. To čo je? Tu zbieráš nejaké proste Toilet Treasures, toto je iba taká hovadinka, to nie je hra, to je skôr taká zberateľská hovadinka. Proste to už kto vymyslí, že máš hru, kde zbieraš proste veci z hajzla. Chlapci, poďme ďalej. Tak túto hru mi odporúčala strašne veľa ľudí, volá sa Sandballs a máš tam proste piesok a máš tam guličky a máš jednoducho proste digovať. Easy, naložíš proste tú dodávku a ideš perfektne vedečky a ideš proste. Sú to klasické podlavicovky lomeno záchodové hry. Vykolektíš si ty vole diamanty a ideš. Toto vyzerá ako sradová hra, proste prekopieš to takto prstom, prekopieš to takto prstom, prekopieš to teraz semka, kľúč bereš takto všetko do dodávky a ideš proste perfetto. Ja som sratý masta. A plníš si stále tento svoj track, he? Ideš ďalej, bude to ťažšie. Level 3 priožíva. Tak teraz zeber toto, však zeber tieto, namaluješ ich, bum, a teraz sa to začína komplikovať. Takto, bum, bum, dáš to sem, vyplníš to takto, teraz som to dolámil, počkáš, však všetky kuličky, poďte sem. To už nie, už nie som 100%, ja viem, že teraz si říkáš, čím čo ty debil, však ja to mám lepšie, hrám to prvýkrát, ty vole, no však netrafil som trošku to na vočku. Upsiček, boha, tretí level dosrať. Dobre, poďme rozumnejšie proste, jemné pohyby, nemôžeš takto, jemné proste, jak jemné melódie, čo dávajú na rádiu, takto však opatrne to rob a odtiaľ to iba takto priamy bus proste tam šláhni a naplnené chlapci, easy hra. 3 hviezdy, perfekto. Sa jej nebáme, ja som pro, bum, zebereš tu nejaký portál originál, bomba, tu máš normálne. To je dobrá stracia hra toto, chlapci, to si vyskúšajte, nemáte za čo, ja vás normálne budem zásobovať stracími hrami. Nie je to perfektné, sa bude hovoriť, že aké hry hráš na hajzli. No také, čo odporúča Fifčo, poďme, srací masta je tu, tvoj srací guru, na tomto mieste nemáš za čo, poj, a už iba semka, to dodá vočky. Ježiš, som preplnil som, toto je jak rada MADčka. Tam ty poslední tri stihli, zatvárame dvere. Trošku ma svrbí riť. Z týchto sracích hier. Čestka, zlatá česká skape, zlatá česká v rojáli. Ináč na tieto hry som sa pýtal na mojom Instagrame, a kde sleduješ, sleduj. Ak by si sledoval, tak aj tvoja hra sa to mohla vyskytnúť. Koho to je chyba? Tvoja. No poď Česka, otvor sa, čo? Máme tam voľaké melóny, okej, ďakujem. 69 neuveriteľných, percent. Bonusový level, počkaj, opatrne. A teraz rozdvoj si. Okej, poj, všetko spoj takto. A čo keby som robil toto proste? To je čitovanie, alebo môžem takto robiť, lebo všetko je úplne easy v tom prípade. To je ako easy game, dáš to takto všetko. A ty môžeš toto urobiť a máš všetky diamantiky úplne. To je taká easy hra, to je proste hovorím, urýchluje sradnie. Netreba rozmýšľať, sústredíš sa maximálne na tvoje črevné pohyby a do toho iba sa zabávaš. Kolet krát 5, nechcem poznať tvoje reklamy. A aj tak mi je pustilo. Dementi, ty vole, parátuj, jak tie tvoje hovna práve zrytí. Klasická záchodovka. Normálne, to máš nejak kino 4DX. Vidíš, cítiš, počuješ. Maximálny záchodový zážitok. Explózia, ratata, hajzle, vybuchne všetko a pane bože, nalož tú dodávočku a jedeš. Perfekt, ako inak. Oh, chest room, to je čo? Môžeš si brať ránu česky. Túto a túto. Nice! Boha, vyrobiť takúto easy hru a potom si žiť úplne, že bez roboty, toľko reklám tam šlaháš. Nové lopty môžem mať, oh shit! Áno, kde myslím, random lopty. Máme kocka, tetročku, kocečkový feeling. Tu máš nejaké mesto, ja už skapem. Tam si môžeš stavať veci. Toto je fajnová hra. To nie je len o guličkách proste, to je o tom, že si staviaš svoje mesto a tak toto asi, chlapci, budem trošku hrávať. Je to taká fajnovica, keď sa nudíš. Dosť dobrá hra, keď sa nudíš proste. Fajná hra, poďme ďalej. Vážení, predstavujem hru s názvom Archero. O čo tu ide? Na túto reklamu mi fúr vyskakú reklamy na Instagrame, už ma to sere. Proste, hýbeš sa joystickom do ďalšej izby, easy. Ty máš svojho Archera v podstate. A máš zabíjať, hej, zervi ho. Ja mám stáť, aby som strieľal, chápem. Keď sa hýbeš, nestrieľaš, keď sa stopneš, tak strieľaš. Poď, hop, a ideš takto, a že hop, hop, a hop, a zervi, easy. Toto je fajná stracia hra, čo si? Proste stojíš, aby si strieľal. Ten debil sa nejak moc hýbe, počúvaj sa. Zervi. A máš to na levely. Toto je zaujímavá hra, proste úplne jednoduchá, ale geniálny nápad proste. Úplne stračková hra jednoduchá.
ale zabaví ťa to proste, level 2 a zbierať si veci, žibeš sa do ďalších rumiek, jednoduché ovládanie, zobráme si, že Blaze a vyzerá to dobre, vyzerá to proste cool, ako hlavne to má jednoduché ovládanie a to je kľúč k úspešnej hre, jednoduché ovládanie, funguje to všetko, ide to proste dobre, baví ťa to, pohybuješ sa do ďalších rumiek, máš tam progres, zbieraš si koliny, kupuješ si veci, máš tu bossa, musíš sa vyhýbať. Toto je dobrá hra, chlopci. Nemáte za čo. Toto je dobrá... Toto, chlopci, ja končím s Royalom. Tu máš nejaký otáznik. Čo je? You found an angel. Našiel si Angela. Attack boost to chcem. Wow. Tak toto vyzerá peckovú hru, chlopci. Ak ti na budúce na slovenčine nejaká poznámku, že sa hráš na mobile, tak sa hlavne nevyhovára na mňa. 50 života. A čo sa stane, keď skapeš? Čo sa stane, keď proste skapeš? Máme novú Američku, Critical Master. A čo sa stane, keď nechám sa zabiť, hej? Nechaj sa zabiť, naschvál sa, zabí sa. No, a teraz čo? Nechcem sa obnoviť. Je to máš maximálnu stage, kam sa dostal a do toho zvyšuješ level, takže každým ránom si vlastne lepší. Máš nejaký loot, kupuješ si veci. Aha, a máš tu nejaké energy pointy, nejaké tie purchase, si môžeš pokupovať gemy, čestky, shop. Toto nemyslíte vám, že to je dobrá hra? A to sa nezdá. A 14 000 gema môžeš kúpiť. Wow, a mapky a chlopci, toto si vyskúšaj, my ideme ďalej. My pokračujeme v sraní. Chlopci, mám tu teraz takúto klačičku, čo pozná nie jeden z vás. Je to Hill Cream Racing, bohužiaľ nemám tu uložený progres, lebo toto som hrával dlhé hodiny v škole pod lavicou, dlhé hodiny, ja som tu mal taký progres jak pán. Hill Cream Racing jednotka je klasika, kde máš závodné auto, máš tu dve tlačítka, plyn a brzda, je to úplne že výborná hra pod lavicu, hovorím tuto ako, toto som sa v škole nahral na hodina biológie, som proste išiel nové auta, nové trati, vtedy updaty fičali, na starom iPode Touch som to hral, proste to je ešte ako, vtedy boli dotykové mobily taká čerstvá vec. Takže ako úplná pecka, keď som toto hral, tak úplne ako, že keď táto hra vznikla, tak to bola pecka medzi spolužiakmi, to medzi všetci proste. Vidíš, že to pribola nejaká modrá vec, neviem čo to je tá modrá vec tam. A ideš do úplná klasika, aká aj bola. Máš proste auto, ideš dopredu, dozadu, nemôžeš sa pretočiť takto, takýmto spôsobom, počkaj, však vykydaj sa. Takýmto spôsobom sa nemôžeš pretočiť na hlavu, lebo skapeš. Zbieraš si každopádne mince, kúpiš si nové auta, vylepšenia, pecková vec, úplne že parádny zabijak času. Toto odporúčam na hajzli, ako aj pod lavicu. Proste upgradeš rýchlosť, spružiny, tematiky, balans, taká hra. Dvojku som už točil, toto je pohľad do jednotky. Nie je to moc zaujímavé na pozranie, je to zaujímavé na hranie. Tak sa stiahni a skús. My sa ideme ďalej. Ďalej tu máme hru Ball Blast. Nepoznám, mám to od vás. Swipe to shoot. Vyzerá to znova na takú úplne že jednoduchú... Aha. Na takú úplne že jednoduchú robenú hru. Áno, som noob. Ešte raz. Takto shootuješ a máš zerevať tie gemy, hej? Ale aby ťa nezerevali oni, sa je musíš uhýbať. Zbieraš mince, predelujú sa, dostávaš excelent, super, B ťa chváli, hráč ťa chváli, je hra dobrá proste. Keď hra ti ukáže, že si dobrý, tak to proste sa bude držať veľký game. Oh shit! Aha, aha, a postupne zbieraš tie body, zbieraš kolóny, gemy, zaujímavá hra. Ja si v tomto momente vypínam Wi-Fi. A tu si upgradeš Fire Speed, aha, pretože to z takej lákavej hry závislácke, kde proste si upgradeuješ veci, to je super vec, upgrade firepower, upgrade kolóny, upgrade offline earnings, ešte tam aj máš, ja skapem, to je pecka, ideš proste na level 2, teraz je môj cieľ level 2 a mám väčší Fire Speed a zarábaš si proste a tým pádom zlepšuješ svoj kanón a máš väčšiu šancu na prežitie, väčšiu šancu na úspech, to je výborná hra. A musíš sa uhýbať tým gemom, to je pecka, chlopci, toto je ono, final ball, poj, splendid, servy, no, no posledná, chlopci, level 2 je tam, čo si, fire speed je super, firepower je super, a level 2, pozoraj, jak strílam, to už nejaký damage, to už nejaký, ideš si proste, what the fuck, toto je tiež klasická podlavicovka, strčíš podlavicu s jedným prstom, s jednou rukou, nice, a to číslo znamená, koľkokrát musíš do toho uderiť, toto je proste úplne jednoduchý nápad, ale proste tá hra ťa drží. Final ball a win. A dáš si znova fire speed, dáš si firepower, dáš si coiny, dáš si offline earnings. A už je level 4, takže tu budú také diamanty so 4, hej? Tam je otáznik, aha. Bonus coiny máš, achievementy tam máš. Ja skapem, radosť srať. A poďme na poslednú parádičku. Vážim, táto hra sa volá Walkmaster, tiež neviem, o čo tam ide. Ovládaš sa znova jednou rukou, pohodičke, jednou akože píšeš, druhou akože hráš. Control area, ovládaš to iba týmto. A musíš dať do targetov tie nohy, hej, sem. Čo? How to walk, jedna, druhá, jedna, okej, okay, chápem. Takže jedna, pozor, jedna, to je klasická takáto hra, taká chodiaca, že ideš a nespadni, ty debil. Počkaj, saveol som to, no. Tu pochopiť to ovládanie, chlapci, to je normálne, že challenge, hop, teraz sem.
A máš to. 5 koinov poďalej. Toto je dosť akože taká trošku aj rage hra, kde musíš pochopiť to ovládanie, hráš to iba jedným prstom, je to geniálne spravené, ale bam, to je easy. Chlopci, ja už som sa naučil chodiť. Na týchto palicách sa viem chodiť aj normálne ináč. Raz na nejaké akcii som si skúšal tieto palice, zjedla ma ryba a naučil som sa. Je to fajná hra, kde proste so spolužiakmi môžete tryhardiť do dávacej. A potom cez prestávku si porovnávate skóre. Chápeš, cez slovenčinu sa hráš? A cez prestávku sa porovnávaš cieľ? Vogmaster, čo si? Sáničky! Trail 1, to už nejaká trasa originál. Poj! Ty špina, dáš to? Áno? Nice! Ideš? 5, zlata máme. Checkpoint, nice. Teraz po sa pôjde piraňa. Opatrne. Našťastie máme checkpoint. Treba natajmovať, hop! Nie, to treba nejak teraz. Hop a... A pozor, ja som, nice, easy, chlapci, to táto hra je moc easy pre mňa. Nice, Vogmaster, dobrá hra. Normálne ja už dlho som nehral nejaké mobilné hry, ale toto normálne je takéto záchodové hry a mne pomôžu rozšíriť obzory. Pozor, toto je easy, toto je pohoda, jak tam dojde pirenia, tak si zle. Pohoda, poď, pravá, ľava, ideš dopredu, koza sprostá, poď dopredu, a čiel? Boha, normálne by som chcel znova chodiť do školy. Takéto hry hrať, to normálne spomienky na... To čo je? What the fuck? Normálne spomienky na strednú školu, ak som takéto hry drtil pod lavicou. Tu počkaj. Treba počkať, hej? Aha, a ja som debil. Tu musíš počkať, tak to rozšíriš a teraz už iba, že... Hop, a pohoda. Vykráčaš, maj 5 coinov, checkpointa, hopky šup, nie? Ideš. Do pohody, ukludni to, koza sprosta, do cieľa, ideš a bum. Pohoda, chlopci, krásna hra. Dáme si ešte poslednú trať, čo nás tam čaká, osa. Zastratá osa, zastavíme si, hej. Toto je pecková hra a ideme ďalej, rýchlo prejdi. Máš checkpointa, nice, pekne ideš. Nice. Easy win, chlopci, toto boli nové záchodové hry, lomeno podlavicové hry. Daj im vedieť, ktorú poznáš, ako sa ti páčia, ktoré si stiahneš, či to budeš hrávať. Odporúčam všetky tieto, boli výborné hry. Keď tak mi napíšte nejaké vaše tipy na jednoduché podlavicové záchodové hry, keď ich bude dosť, tak možno si dáme ďalší diel z takýchto hier aj počas roka a nemusíme čakať až na ďalší medzinárodný deň toaliet. Chlopci, šťastný toaletný deň, choď sa na oslavu tohto dňa vyprázdniť, pekne spláchni, pozdravuj Hazel, ak sa páčilo, lajky, odber zdieľačky, majte pekný deň, ľúčte s vami pipku a haha, čus. Pošle záchodové hry, topovica, topovica je devať.